Rozmery čistiarne sú výška 2200 mm, šírka 1450 mm a dĺžka 1200 mm. Pre osadenie čistiarne odpadových vôd po zameraní miesta osadenia si urobíme výkop so skosenými stenami podľa súdržnosti zeminy do hĺbky 2500 mm odrastlého terénu o pôdorysnom rozmere 1600 x 1600 mm, ktorý na dne zarovnáme. Vyhotovíme štrkové lôžko o hrúbke 200 mm. Na zhutnené lôžko zabetónujeme roznášaciu dosku o rozmere 1450 x 1200 mm a hrúbke 100 mm. Pre spevnenie položíme do betónu oceľovú rohož o rozmere 1450 x 1200 mm. Po zhotovení základu necháme betón dostatočne vytvrdnúť približne 48 hodín. Podľa projektovej dokumentácie čistiareň osadíme pomocou gurtňových popruhov. Po osadení na betónové dno ju vyrovnáme do smeru a skontrolujeme vodorovnosť osadenia. Prítokové hrdlo na čistiarni nasmerujeme k smeru prítokového potrubia a odvod vyčistenej vody nasmerujeme k otvoru odtokového potrubia. Pred začatím obetónovania a obsypávania musíme čistiarene napustiť vodou po havarijný prepad. Skontrolujeme, či sa v priestore nenachádzajú cudzie predmety, ktoré by ju mohli poškodiť. Nádrž čistiarne nevyžaduje izoláciu proti úniku vody, je vodotesná. Po napustení vodou ju môžeme postupne obetónovať a obsýpať. Čistiareň obetónujeme do výšky 800 mm nad základovú dosku suchým betónom. Nádrž nesmieme obsýpať alebo obetónovať prázdnu, mohlo by dôjsť k deformácii stien. Prítokové potrubie PVC DN 110 napojíme do hrdla prítoku na čistiareň. Prítokové potrubie s hrdlom prilepíme lepidlom určeným na lepenie PVC potrubí. Odtokové potrubie PVC DN 110 napojíme cez gumové H tesnenie DN 110 do odtoku vyčistenej vody. Gumové H tesnenie pred montážou potrubia namažeme vazelínou alebo indulónou. Položené potrubie vyspádujeme v smere k čistiarni. Spoje potrubí po obsypaní obetónujeme. Po pripojení prítokového a odtokového potrubia čistiareň dosypeme zeminou po gumové tesnenie DN 110, otvor pre chráničku. Na nástavci je na osadenie chráničky otvor s gumovým tesnením o priemere 110 mm, do ktorého zasunieme chráničku. Čiernu a modrú vzduchovú hadicu vedúcu z nástavca prevlečieme cez chráničku z materiálu PVC alebo PE o rozmere DN 110 mm.
Po osadení a napojení potrubia pripojíme riadiacu jednotku do miestnosti so suchým, neprašným a teplým prostredím, napríklad v kotolni, garáži alebo pivnici. Ukotvujeme ju na stenu pomocou skrutiek tak, aby bol zo spodu riadiacej jednotky voľný prístup k napojeniu vzduchových hadíc vedúcich z čistiarne odpadových vôd, ktoré prevlečieme cez otvory v skrínke a vo vnútri skrínky nasunieme podľa farby na koncovky rovnakej farby. Konce vzduchových hadíc zaistíme voči uvoľneniu sponov. Na dokončenie obsypu čistiarne použijeme zeminu zbavenú ostrých kameňov do úrovne rastlého terénu. Pred elektrickým napojením riadiacej jednotky skontrolujeme, či je v ľavej dierke zástrčky pripojená fáza, či je zásuvka samostatne istená ističom pre príkon 60 W. Elektrická sústava, na ktorú pripojíme zástrčku riadiacej jednotky, musí spĺňať požiadavky normy pre 3. stupeň ochrany voči nebezpečenstvu prepätia a blesku. Postup kontroly pred začiatkom používania. Skontrolujeme hladinu vody, ktorá má byť vo výške havarijného prepadu. Skontrolujeme pripojenie riadiacej jednotky k sieti. Po pripojení sa spustí 15-sekundový testovací program, ktorý začína odčerpaním vyčistenej vody a nasleduje spustením prevzdušnenia.